Zbieram slova ako skalky do vrecka. Už mi nestačí slovenčina, už mi nestačí zajtra ani dneska. Učím sa slova od jazykov vo svojich ústach, keď ich všetky pozbieram, moja slovná zásoba nebude pustá a možno konečne budem vedieť, ako vyjadriť všetky pocity, ktoré vo mne žijú. Chcem v slovách nájsť energiu. Liebe je po nemecky láska. To je jedno slovo, zdvojená hláska, vyjadrujúca pocit, ktorý neviem vysvetliť. Cítiť je to isté ako utkať niť z ničoho. Učím sa jazyky z cudzích jazykov, preberám pocity a nie som skúpa na slovo. 3 dní som dajne líbe a potom hotovo. Idem sa učiť nové slová. Nechám ti seba v jednom čase, na jednom mieste, spomienku, do ktorej sa môžem schovať, ale dobieha ma doba. Naháňajú ma korporáty, nedvíham telefonáty, spím v cudzích posteliach, zabudám si tračaty. Ty si povedal líbe a ja tebe, že si zlatý.